ľudia, dneska si ideme robiť staré časy, pre tých dospelých pre nás nie ešte. No, nevadí. Ideme niekoho sledovať. Bereme aj mňamky, to sú čipsiky. Nice. Bude sa nám to hodiť. 100%. Dobre, ako som povedal, príde aj môj úžasný bratranec, Kubo. Pum. Dneska je náš kameraman. Áno. No, nice, ideme. A to musí máš kamerovať na traže. Tak musíme kamerovať na traže. No tá ty štopy. Pán Kubo je ešte začiatočný. Skry sa, skry. Už máme prvého prezidenta. Pán Martin. David. Ideme na Nieroviec. Pozrite, ide pán Justín. To je také debilné auto. Hej. Tam je taká autínka, hej. Pozor. To sú. Nedobre vidno. Čakaj. Nevidno. Vadí, poď. Nela. Nevadí. Voláme nohy. Žeň. Jak? Tu máte prezidenta. Popoď. Je to vidno rozmazanie, preto lebo to točím na tablet. Som Sigma, ne? Dobre, ja to trochu počúvam, ne? Ja do srandy. Nič sa nedeje, tichá. Teraz prešla jedna typka, na ktorú teraz budeme sledovať, takže trochu počkáme, nech sa stiahnu. Alebo ideme na nich teraz. Ale predtým, ako tam pôjdeme a začneme ich sledovať, nezabudnite. Budem sa snažiť natáčať každý jeden deň, aby ste mali čo pozerať. Nezabudnite dať odber, like. A skúste na tomto videu dať 100 lajkov. Keď to zvládnete, budú ďalšie videá s Kubom. Ukáž Sigmu. Taký to je Sigma. Keby ste sa pýtali, prečo je to takto rozmazané, točím to na tablet. Mobil sa mi rozbil, takže GG. Nevadí. Ja som ho rozbil. Nie je to pravda. Spadol mi do vany. Kopal som sa, zapol som si pesničky a tak to začalo brunieť, lebo mi niekto zavolal. Nevieme, kto zavolal. Ja som nevolal. On nikdy nevolal vôbec. On volal. Dobre. Takže nič. Zjeme čipsíky. Počujem. Videli ste ho? To je dobré, že idú hore.
sekúnd. Aj mám. 5 minút a niečo. Dáme do 15? Do 16? Števku! Števku! Co robíte? Števkujte, bo se pozabijacie. A Łukasz jak się zastawuje. Hej. Môj brat má frajerku. Tam je teraz. Keď ste to počuli, dajte like, a keď ste to nepočuli, no tak on povedal, A dajte komentár. áno, ale za chvíľku vám povieme, čo to povedal, ale nepodvádzajte, napíšte to teraz, či ste to počuli, keď ste to nepočuli, napíšte koment a keď ste to počuli, dajte like. Chceme sa dostať do 1000. To fakt. Auto. Niekto kradne auto. Ale takéto divočina. Taká dráma je tu. Normálna vec. Áno. Tu dávaš live, alebo toto video normálne? Dávaš video, nie? Až uvidá, dokedy ty pošleš. Kupujte čipsy kyslaninové. Solené. Z Tesco. Všetko vám to bude chutiť. A povedzte, čo je lepšie? Dubajská čokoláda alebo Labubu? Povedzte do komentárov. Povedzte. Napíšte do A komentárov. napíšte, no. Labubu Alebo dubajská čokoláda. Toto dievča, čo tam stojí, to je moja sestra. Nie je to tam vidno, lebo je horúco. Nevadí. Ideme bližšie? skúsime. Ale počkaj, ako si pozrieť, kde môžeme ísť. Lebo tu nie je toľko aut. Nevadí. Doriť, Adamko. Môže pozrieť. Môžeme zadať. Pozor. Ideš sem?
Jde to? Už nás aj videli možno. Jednom som predal, aby bol ticho, no tak nie. No preto ideme hore. Koľko je teraz? Kubina. Menší prank. Zdrhaj, idú za nami. Zdrhaj. It's a prank. Ja som tu. No je škoda. Toto je náš problém. Vy všetci, čo teraz pozeráte na toto video, dajte like, odber. Viem, že som to hovoril veľakrát. Ale dajte like, odber. Lebo toto tu sa nedá, kúkajte. To ide dole kopcom. Sú tu pichľače. A to robíme iba pre vás, lebo vás máme radi. Potrebujem schudnúť, aby som biroval. Je to pravda. OK. Aby ste si nemysleli, že to natáčame zo srandy, nie sme s nimi dohodnutí. Aha, lopta. Ideme zahrať futbal. Gól! Aha, aj voda. Kubino, to je není vaša. Asi aj. Chcete vidieť Bado Flip? Ukáž. Skoro. No. Ideme vyskúšať. Kto dá? Battle Flip, žiadny Battle Flip. Asi pred 20 minútami alebo 10 minútami. To tu dával jeho brat. Zavidíte, jak sú papučky? Áno. Ja som Sima Boy. To sú moje papučky. Hej, moje papučky. Who live in Bradford? Put in the comments. Čo? Be quiet. Dobre, ja viem, že vieš anglicky, ale tomu som rozumel. Ty buď ticho. Ľudia, povedzte mu. Napíšte do komentára. Kubo, buď ticho. On hovorí nám, my jemu, povedzte. Napíšte do komentárov. Kubo, buď ticho. A keď to napíšu viac ako 10 ľudia, no tak natočíme video Pauza Challenge. A nebudeme to hrať s ovládačom normálnym, ale od joysticku požičame si od Kuba z Xboxu. A budeme hrať Pauza Challenge. Viem, že to nebude také extrémne ako u Fiziho,
Alebo u iných youtuberov. OK. Kto pozeral Fyzio, nech napíše dole komentár. Nevadí. Ja som ho pozeral, ale už nepozerám. A ja som pozeral. Nevadí. Nedávno som si ten palec udrel a dneska do seba robím debila. No a preto Kubo urobí tiež debila. Koničky. Koničky! Vidíte, aký som debil. Ty nie si debil, ty si Sima Boy. No, dúfam, že nás teraz nechytia. Ideme k ním až. OK. Skúsime sa nedať chytiť. Keď ľudia ideme k tým, nebudeme skábiť. Počkaj, poď na Kubo. Ideme to preliesť. Hlava. To ma preskočilo. Poď na. Keby ste si mysleli, že sme sa niekomu vlúpali na záhradu, nie. Je to záhrada môjho krstného a detka. Takže sme sa nikde nevlúpali. A tento plot je zlomený už viac ako 2 roky. A tu je pes. Ako ho vidíte? Ťapko. Neviem, či ho vidíte. Dobre, nechaj tak, ťapka na pokojne spí. A my ideme až k ním. Bereš tablet, alebo ja. Berem ja. Keby ste ma chceli navštíviť do Kárnej, napíšte do komentárov, počkám vás pri obchode. Nie, skranda, nechoďte tu nikto radšej. Nemám darček, musím kúpiť. To puchne, to je pre malé deti. Bolo to niekedy aj pre nás, ale to už puka. Daj to preč. Zmizni. Chytaj. Chytaj. Hoď mi to naspäť. Počkaj. Hop. Letíte, ľudia. Vy viete letieť. Dobre, ideme k ním, aby to nebolo dlhé. A dúfam, že nás nechytia. Idú sem, idú sem. Idú sem. Tam je môj brat, debilný môj. Oni nás vidia. Dobre, ľudia, ideme za nimi a vybavíme si to. Ideme tam, poď. Ideme tam, ideme tam. Dúfam, že nás teraz nebudú naháňať. OK. Dúfam, že sa to nestane. Poďme tak. Kam oni nás vážne nevidia. Pozor! Nice, tam som. Ideme na začiatočnícke miesto, kde sme začali. Nie, Kubo? Áno. Kubo? Pozri sa sem. Vypla z jazyku. OK, díky. Ty sa na toto video pozrieš a 100%, že ma bude naháňať. Ideme na začiatočnícke miesto. Kde ideš? Tu. Tady sme začali. Tak sme prišli. Ja som chcel ísť na schody, ale to už nevadí. Tu sme začali. Video. Ja viem, kde sme začali video, ale ja som chcel ísť tam. No tak poďme tam. Nie, už netreba. Ľudia, keď ste si všimli, čo som robil, tak napíšte do komentárov, čo bolo zvláštne na Kubovi, keď som mu povedal, aby vyplazil jazyk. On sa na video pozrie, takže nič. OK. My sa s vami lúčime. Ja, Kubo. Áno. A pozrite sa na naše ďalšie video, ktoré vyjde zajtra. Alebo dnes o 5. Možno. Možno aj večer. Takže čus.